Tak, vítam vás u ďalšej epizódy z tejto magickej hry. A ako ste mohli vidieť pred chvíľkou, tak hneď na začiatok som vám ukázal, čo všetko som tu postavil. Bolo to len tak narýchlo, ale teda bolo to len tak, tak boli to len malé stavby, ale boli to nejaké stavby. A hneď sa môžeme aj pozrieť na to takto. Tu si nevšimajte, je všetko rozbombardované. Niečo som zistil, keď chcete si spraviť takúto farmu, tak nemôžete nechať len čisto tento farmer. Musíte si k nemu dať čestu. A nie len túto čestu, vy si potrebujete dať ešte ďalšiu čestu, do ktorej to všetko bude padať. Lebo ono sa vždycky len po 8 tu bude ukladať a potom sa všetko despavne. A to isté aj tu. Aspoň myslím, že aj tu sa mi to robilo. Alebo som si to len pre istotu dal. Takže ja som tu avkoval asi... No, avkoval som tu niekoľko hodín, netuším koľko. A proste všetky netherwarty len tak sa stratili. Takže som bol veľmi rád, že toľko času stráveného bolo úplne zbytočného. Jo. Potom som tu dal aj takúto trubičku, ktorá mi toto vyťahuje z tamác a dáva to všetko sem, aby sa mi to aj doplňalo. Tu som si všimol, že už mi došiel coal. Ja to všetko zmizlo. Dobre. To je taká menšia zaujímavosť, ktorá ma veľmi potešila, keď som to zistil. No. Tu sme si spravili takéto posedenie maličké. Len takto tak skrášli trochu. Mi to veľmi páči, jak som to spravil. Toto sa mi veľmi ľúbi. Potom tu je taká gate, brána, alebo vchod. Tam budú stroje. A takéto veci. A tu vzadu je vchod do mineov. Ak by ste o tom ešte nevedeli. Tu dole skočíme a tam sú miny. Hop. Slepice som všetky omylom zabil. Potom mám tu ešte menší problém s endermanmi. Strašne sa tu spavnujú. Jeden mi tu položil blok rovno k plotu. Všetky ovce mi zmizli. Našťastie dve som našiel len v blízkosti, takže nebolo to až také zlé, ale ani dobre to nebolo. Bol som chvíľu v Nether Eye. Možno vám nejaký zostrih ukážem, lebo som našiel pod Fortresskou ešte niečo. Ale bohužiaľ Necromancera ani nič také som bohužiaľ nenašiel. Ale rýchlo, tam. Au. Ale už máme 22 výdrhlav. Takže v dnešnom dieli, okrem stavania, pôjdeme zabiť 7 výdrov. Pravdepodobne nie naraz. Jedného si zaberieme len tak, aby sme zistili, že či to nebude až také zle. A ďalších uvidíme. Ale zatiaľ ja si popratám a opravím si luk. Jo. A vidíme sa dole. V dole. Tak, sme tu. Sa to bude všetko odohrávať. Ja som si ešte v Nether Fortress našiel takéto okuliare s nočným videním, takže ako vyzerá v tom. Takže uvidíme ho a nebude nás to až tak štvať. Tu si dáme sem, ak by som išiel na blízko. A myslím, počkajte, to dáme trošku nižšie. Kde som to dal? Tak. Mohol som si zobrať zlaté jablka, no nič. Uvidíme, ako bude ten prvý. Alebo... ja si pre istotu pre jablka. Tak, posledná hlava. Mám kde zdrhnúť? Mám kde zdrhnúť, OK. What?
On je výder vypnutý? Alebo zle si pamätám, ako sa dáva. Oh no, nie vypnutý. OK. OK, takže ideme na to. No poď. OK, uberáme mu docela dosť. Tak a teraz na blízko. Tak, poď ešte raz, ešte. Kámo, tak toto bolo easy. Okej, takže, čo spadlo? Okej. Nether Star. Lord Soul. Power of Limbo in your hands. Okej. Učko. Čo sa z toho robí? Jaké zbrane? Veľa zbraní sa z toho robí. A čo je toto? Shard of Uncertainty. OK, takže toto asi na niečo budeme vedieť použiť. And? What? Že by sa to dalo použiť na nájdenie endu? Lebo obyčajné perly na to nefungujú. To som skúšal len tak zo srandy, ale nefungovalo na to. Oh, diamanty. Obyčajný Eye of Ender nefungoval. Nešlo ho hodiť. Vôbec to nefungovalo. Že takto. Ups. Dáme si viacerých. Dáme si všetkých naraz. Ide sranda. OK. Tak. Ideme na to. Ideme na to. Ne. Ne. Nefunguje to. Ne. Dobre, toto nefungovalo. Takže len 5. What? Nie. Jeden dole, ďalší dole. Tam je ďalší. Kde je zdroj? Au. Poďte dole. Tak, poď dole. Ja neviem toto. Mám docela dosť srdiečok. Hej dole. Poď. Somri. Dobre, ďalší dole. Myslím, že jeden je zdroj. No. Ešte raz, dobre. Dobre. Ešte jeden mi musel zdrhnúť. Tu si. A tu si. What? Tu spadlo. Ancient bow. Nepotrebujem. Chce pri portáli. Dobre. Dobre, že som ten portál dal. Teda Waystone dal až tak ďaleko. Nedopadlo najlepšie. Dobre, čo všetko vyhádžeme, lebo máme toho už príliš veľa. Okej. No, skoro sme aj zomreli. 4 srdiečka. Tie hlavy asi nevypadli, čo? Ja. Musel ich zničiť. Tak, to by sme mali. Všetko som si pozberal. Ideme naspäť domov. Ok, vyskúšame, že či to funguje náhodou týmto.
No to fakt funguje s týmto. Že videorov budeme musieť zabíjať viacej. Tak preto je tam toľko tých videoskeletonov. Sice to nemá textúru, ale funguje to týmto spôsobom. Tak, to je cool. Nejaký pekný aj bol. Tak, pre dnešnú epizódu by to bolo všetko. Ja vám ďakujem za slednutie a vidíme sa znova niekedy na budúce. Čaute. The fluff. What? OK. Takže boss tu nejaký asi nebol. Alebo to ešte žije. Už som myslel, že to bude boss. Teda mini boss. Ale nič. Tak nič. To je aj podzemie. OK. Normálne, že podzemie. Nether Fortress je podzemie, ty kokso. OK. Tak, snáď bude to tento Necromancer, alebo ako sa to voláš. OK, tak tu nebolo celkom nič akože, takže zbytočne. Akože niečo málo, 6 diamantov, OK, ale nič moc.